Dobrý deň, milí sledovatelia, vítam vás pri ďalšej časti tejto videosérie o tom, ako vzniká kniha. Chcel by som vás teraz informovať o podstatných krokoch, ktoré sa za posledné dni udiali. Ako bolo v predchádzajúcom videu uvedené, sústredíme sa teraz na tú textovú časť, kde už vlastne finišujeme. Pripája sa k tomu teraz už aj grafická časť. Dokončil som posledné svoje ilustrácie. Všetky som ich zosumarizoval a poslal som ich grafikovi na grafické spracovanie. On ich vlastne upraví do tej finálnej podoby, ktoré budú aj v knihe. Tieto obrázky a ilustrácie vlastne úzko súvisia so samotným textom, čiže táto kniha je trošička iná. Ona jednoducho je postavená na tom, že k pochopeniu je pri niektorých častiach dosť potrebné mať aj ten obrázok a jednoducho spolupracovať s obidvoma týmito časťami. Čo sa týka ďalších vecí, na rad prišlo už aj riešenie obálky, sadzby aj celkovej príprave do tlače. Čo sa týka obálky, tam sa riešili veci fontov, teda typ písma, potom farebnosti, aké farby budú použité a taktiež aj obrázky, ktoré budú na obálke. Čo sa týka sadzby a tlače, tam by som chcel vypichnúť najmä tie veci, že formát knihy bude A5, čiže pre takýto formát sme sa rozhodli. Čo sa týka farebnosti, použil sa kvalitnejší papier, biely, nepoužil sa krémový, lebo aj taký bol v ponuke, čiže biely prémiový papier. Sme sa pre takýto rozhodli, aby vynikli tieto ilustrácie, hlavne preto. No a čo sa týka farebnosti, samotná kniha bude jednoznačne tým pádom aj farebná, okrem textovej časti, všetky obrázky, všetky ilustrácie, kresby, čo budú v knihe, budú plne farebné. Takže to sme zabezpečili týmto smerom. No a ako sa bude ďalej tento proces vyvíjať, samozrejme vás budeme informovať aj naďalej. Práce je s tým stále dosť, každým dňom. Takže keď sa niečo nové objaví, vás budeme opäť informovať. Ďakujem, že ste si ma vypočuli a uvidíme sa čoskoro. Dovidenia.